Moje meno je Andrej Čatajský a som zakladateľ spoločnosti Simplicity Consulting a vlastne, keď som rozmýšľal, že akú tému si vybrať, na margo toho ešte chcem poďakovať organizátorom, že tu môžem stáť. Je to naozaj pre mňa česť a rozmýšľal som nad témou, že akú tému si vybrať a vlastne túto tému riadeniu toku som si vybral z takých viacerých dôvodov. Jeden taký dôvod je ten, že my sa zaoberáme teóriou obmedzení a vlastne teória obmedzení má také špecifikum, že vlastne tok je to, čo treba zlepšovať vo firmách, že to je základným cieľom, by malo byť každej spoločnosti a teória obmedzení sa samozrejme tým, že existujú nejaké obmedzené miesta, tak tie obmedzenia nám znemožňujú ten tok zrýchlovať. A chcel by som vám teraz povedať, že čo v rámci tej teórie obmedzení, ako to vnímam ja skrz optiky tejto teórie a ako to vnímam, čo sa týka toho toku. Taký dôvod bol ten, že vnímam v posledných rokoch v podstate aj v rámci nejakej prichádzajúcej alebo aj v rámci súčasnej recesie, nikto vlastne asi nevie, či je alebo nie je. No a vnímam to, že sa československé firmy aj napriek tomu, že prichádza možno ťažšie obdobie, že sa snažia aj napriek tomu zlepšovať, inovovať, optimalizovať a z môjho takého lokálneho alebo z lokálneho pohľadu tieto všetky optimalizácie majú asi jasný zámer. To sme to tu počuli už viackrát, že tou optimalizáciou znižujem nejakou formou náklady, niečo zlepšujem, ale z pohľadu teda môjho je to taká, by som povedal, že lokálny pohľad a riadenie toku vlastne sa nezaoberá len týmto lokálom, to znamená nejakým nákladom, ale zameria sa na celú firmu, to znamená od vstupu až po jeho výstup. A vlastne moja taká otázka bola pri tom, keď som sa touto témou zaoberám naozaj relatívne dlho, tak moja taká otázka bola, že ako toto lokálne zlepšenie pôsobí ale na firmu ako celok. Hej? Že síce niečo zlepším vo firme, ale zlepším sa ako celok. A vlastne to riadenie toku je, alebo táto prezentácia vlastne o tom, na čo by si firmy mali dávať pozor, čo si myslíme, že je z pohľadu riadenia toku veľmi dôležité. No a ďalšia taká časť je, že vlastne táto téma z môjho pohľadu je dosť veľmi komplexná, ako aj v teórii obmedzení sa snažíme komplexné veci simplifikovať, zjednodušovať. A prečo sa ich snažíme zjednodušovať je preto, lebo vnímame, že každý jeden komplexný náročný systém je ako keby poháňaný nejakou inherentnou, ako v rodinou jednoduchosťou. To znamená, že aj v tejto prezentácii som sa snažil takú komplexnú záležitosť proste vopchať do nejakej jednoduchej formy, aby bola nielen ľahšie stráviteľná, ale aby je bola pochopená alebo dostatočne dobre prezentovaná. No a preto si myslím osobne, čo som ešte chcel dodať k tomuto, že nie je možné podľa mňa komplexné systémy riadiť komplexne. Hej? Vlastne do tej komplexity dávame ešte väčšiu komplexnosť, čiže z toho malého komplexného sveta urobíme ešte väčší komplexný svet. A o tom je vlastne aj táto moja prezentácia. A ja som vlastne chcel trošku predstaviť tú našu spoločnosť. My sme spoločnosť, ktorá vlastne poskytuje komplexné riešenie efektívneho riadenia zásob, ktoré pozostáva z takýchto troch častí, ako je koncept, analýzy a software. A na riadenie zásob využívame teda koncept teórie obmedzení, ktorý sa venuje riadeniu zásob až do jeho úplného detailu. To znamená, pomocou tohto konceptu presne vieme, čo spôsobuje nedostupnosť, čo spôsobuje nadzásoby, čo spôsobuje tlak na cash flow, čo spôsobuje tlak na náklady a ako vlastne tieto všetky nežiaduce javy proste spolu súvisia a nehľadáme ihlu v kope sena, ako sa hovorí, a pomocou samozrejme aj dát, aj analytiky presne vieme, čo merať a kontrolovať na efektívne riadenie zásob, ale čo si myslím z pohľadu dát, že je ešte dôležitejšie je to, že vieme, ako tie dáta čítať a vieme, ako tie dáta interpretovať a ako tie dáta preniesť do praxe, lebo tých dát máme strašne veľa, ale niekedy sú veľmi ťažko čitateľné, o čom sa za chvíľku budem tiež rozprávať. No a vzhľadom na to, že firmy riadia veľké portfólio produktov, riadia veľké množstvo skladov, veľké množstvo obchodov, tak k tomu sme vlastne vytvorili software Stockem, profesionálny software na riadenie zásob a sortimentu, ktorý pomáha v tých firmách uriadiť tok zásob, takisto pomáha vo firmách mnoho činností automatizovať a samozrejme
zjednodušovať a zlepšovať tú prácu pre nákup a pre celú distribúciu. Poďme ale k téme. Téma VUCA je vlastne názov alebo 4 písmená, ktoré označujú nejaké správanie sa nášho sveta. A táto téma vznikla vlastne koncom 80. rokov, samozrejme v armáde. A v 90. rokoch sa tak na začiatku preniesla do sveta biznisu a vlastne ona označuje také 4 písmenka. Prvé písmenko je v podstate volatility, po slovensky takisto volatilita a vlastne toto prvé písmenko označuje to, že máme nejaký priemer, nejaký štandard, nazvime to zjednodušme nejaký normálny stav, ktorý zažívame. A aká je volatilita, teda ten rozdiel oproti tomu normálu, že aký je ten výkyv. A tento rozdiel oproti tomu normálu pociťujeme napríklad v nákupe, pociťujeme v obchode, pociťujeme v cenách, pociťujeme proste všade, pociťujeme v našich procesoch, o ktorých sme sa tu dneska bavili. Druhým písmenkom je vlastne neistota, to znamená uncertainty. A vlastne táto neistota nám spôsobila to, že ja to tak vnímam osobne, že od roku nejakého 2012 do roku 2018 sme mali pocit, že všetko je fajn, všetko je super, všetko rastie. Dáta nám ukazovali, že vieme pekne predikovať, nie sú žiadne rozdielne zmeny. Získavali sme vlastne pocit viac menej istoty. No od toho roku 2019 samozrejme sa začali diať tie rôzne turbulencie, nemusím spomínať všetkých poznáme. No a tam sme začali pociťovať neistotu v dodávateľských reťazcoch, neistotu čítania trhu, neistotu správania sa zákazníka. Čiže to účko vlastne znamená, že toto sa nám deje vo svete. Tretí takým písmenkom je C ako complexity, čiže komplexnosť. No a komplexnú môžeme označiť aj firmu. Máme tam nejakých ľudí, máme tam nejaké oddelenia, ktoré spolu nejakým spôsobom fungujú a my potrebujeme, aby tento zhluk ľudí a procesov vlastne spolu fungoval a aby vytváral nejakú hodnotu. Takisto komplexný systém môže byť aj vlastne dodávateľský reťazec. Ja keď chodím do firiem, tak nie je úplne nezvyčajné, že jedna firma má nie desiatky alebo jednotky, ale stovky dodávateľov, kupuje z celého sveta a vlastne toto množstvo dodávateľov proste položiek proste vnáša do riadenia tých firiem proste tú náročnosť, tú komplexitu. No a štvrtým takým dôležitým ďalším bodom je nejednoznačnosť, ambiguity. A vlastne nejednoznačnosť je podľa mňa jedna veľmi dôležitá vec, a to z toho dôvodu, že príklad z praxe, že mesiac po rokovaní s jedným klientom sme prišli na to, po mesiaci diskusie, sme prišli na to, že centralizácia nákupu, distribúcie a riadenia zásob, rozumieme tomu obidve strany 100%, ale naše vnímanie, že čo to slovo alebo čo to znamená, boli úplne odlišné. Čiže bola nejednoznačnosť tej našej komunikácii. Takisto sme sa tu bavili už dneska o dátach, o množstve dát, ktoré potrebujeme zbierať. A vlastne tá nejednoznačnosť takisto je v tých dátach. Dostaneme nejaké dáta, aj sa ich snažíme prečítať a na druhej stránke si povieme, že dáta nám hovoria, máme zabočiť doprava, doľava, alebo čo z nich, z tých dát máme vyčítať. Aj v tomto smere je to vlastne o nejednoznačnosti, alebo sú signály rôzne z trhu. No a keď si tak zoberieme tento svet vlastne vo svete VUCA, ono to nemá byť úplne nejakým spôsobom veľmi negatívne, ale skôr to má byť o tom, že toto sa nám deje, toto je skutočnosť a my potrebujeme na to zareagovať. Preto ten pojem vznikol. A na to, aby sme na to zareagovali, potrebujeme primárne akceptovať ako manažment, že takéto niečo sa nám deje. Že nenastavíme firmu dneska a ono nám bude tak fungovať ďalších 10 rokov. Že potrebujeme v tej firme robiť neustále zmeny. No a v podstate môžeme povedať, že keď sa nám dejú takéto zmeny, tak odolnosť celku voči zmenám je vlastne kľúčový faktor. To znamená, že či sa to firme páči, nepáči, či firma má na to nejaké prostriedky alebo nie,
tak na to, aby firma v dnešnej dobe prežila, ako sa to spomínal index dneska SP500, že 70% z týchto firiem tu za niekoľko rokov nebude, tak to je práve preto, že nie je schopné zareagovať na VUCA svet. Nie je schopné zareagovať na tieto zmeny, ktoré sa dejú. Odolnosť firmy vyžaduje zosúladenie jednotlivých častí firmy, nazývame tomu nejaké subsystémy, s celou firmou. To znamená, že celá firma by mala byť v nejakom toku, v nejakej, nazvime to v úvodzovkách, harmónii. Jednotlivé časti by mali spolu súladiť, jednotlivé týmy by mali spolupracovať na to, aby dosiahli ten bod, kde vlastne pri určitých zmenách, ktoré nám nastávajú, každý vie, čo je cieľom, každý vie, čo je zámerom a kam sa chceme dostať. V rámci rôznych odvetví, kde som sa nachádzal, od proste naozaj od elektroniky, stavebníctva a podobných odvetví, čo bolo pre mňa zaujímavé a čo vlastne sa aj v metodike, v koncepte teórie obmedzení rieši, je to, že máme isté prekážky, ktoré sa opakujú naprieč všetkými odvetviami, kde som zatiaľ bol. Nehovorím, že boli úplne všetky, ale bolo ich celku dosť. A niektoré prekážky zosúladenia. Každý sa hrá, alebo každé oddelenie sa hrá na svojom piesočku. Čo to znamená? Znamená to nazývame tomu tzv. Silomentality. A táto silomentality vlastne vzniká tým spôsobom, že začína nedôvera vo výkon alebo nedôvera v efektivitu jedného oddelenia voči druhému. Čo to znamená? Že väčšinou sa stáva, že nákup sa sťažuje, že nakúpil tovar a sales ho nevie predať. Predaj sa sťažuje, že nevie predať zákazníkov, lebo má nespoľahlivého dodávateľa a má nespoľahlivý nákup, lebo nevie zabezpečiť tovar. Nákup a sales sa sťažuje, lebo marketing vytvoril nejakú super marketingovú akciu a nikto to nechce kúpiť. A nakúpený tovar, ktorý sme nakúpili, salesáci, keď majú predať a nemajú svoje bonusy, tak sa sťažujú na marketing, že to nefunguje. A následne sa potom jednotlivé oddelenia ako keby uzatvárajú do takých síl, do takých proste sípok, ktoré sú vlastne uzatvorené a hrajú sa na svojom piesočku. Nastavujú si svoje KPIs, nastavujú si svoje metriky, ktoré sú častokrát vo firme dosť protichodné. A tým pádom je to veľmi problematické v tom zosúladiť tie jednotlivé časti, keď každý má nejaký iný cieľ. Ďalším takým dôležitým bodom, ktorý vnímame, je ten, že firmy sa snažia plánovať a proste všetko nastaviť na nejaký forecast, na nejakú proste historickú skúsenosť. Máme nejaké dáta, predikujeme budúcnosť na základe tých dát a máme pocit, že to, čo naforecastujeme, sa aj stane. VUCA svet nám ukazuje, že to tak nemusí byť. No a vlastne táto viera, že forecast je tá naozajstná realita, tá naozajstná budúcnosť, je naozaj jeden z veľmi dôležitých parametrov nezosúladenia daného toku. Prečo? Lebo keď sa forecast nenaplní, tak vám riadenie zásob vznikajú buď nadzásoby, alebo nedostupnosť. No a keď vznikajú nadzásoby a nedostupnosť, tak raz sa vo firme nakupuje a druhýkrát sa vo firme vypredáva. A to zase tvorí tlaky, vzniká chaos a ten celý reťazec ostáva nie príliš zosúladený. A keď toto všetko spojíme dokopy, tak potom ešte máme taký tretí bod, a ktorým je odmeňovanie samotné. Už tu to ináč padlo dneska. A ja nemám nič úprimne proti odmeňovaniu, proti motivácii, myslím teraz finančnému odmeňovaniu, ale častokrát tým, že sme v silomentalite, tým, že sa spoliehame na nejaké predikcie a tým, že máme nastavené každý nejaké KPIs, každý nejaké metriky, tak častokrát sú veľmi protichodné. A moja častá skúsenosť vo firmách v rámci riadenia zásob je tá, že keď chcem alebo firma sa rozhodne, že chce znížiť celkové množstvo prebytočných zásob. Rozhodne sa, že chce obmeniť nejakým spôsobom sortiment a hneď po tejto informácii, keď sa dostane v rámci firmy, tak príde zo salesu tlak. A prečo prichádza ten tlak zo salesu? Že čo je dôvodom toho? Však každý chceme pre tú firmu dobre. A ten tlak vzniká práve preto, lebo sales má odmeny z tržieb. A tržby pri každej zmene sú ohrozené. To znamená, že sales sa drží toho, čo má, lebo vie predikovať
oveľa lepšie ako s tým, čo príde nové. Bojí sa pri znížených zásobách, že sa stanú výpadky, že nebudú dodržiavať proste predaje, ktoré majú a nedostanú bonusy. Čiže vlastne bonusy sú naozaj veľmi častou prekážkou tomu, že jednotlivé oddelenia sa nevedia spolu dostatočne dobre zosúladiť. Kľúčom k odolnosti je práve, že súlad jednotlivých krokov, súlad jednotlivých procesov, teda tých subsystémov, so zámerom celkovej firmy. No a prvá otázka, ktorá pri tejto vete teda minimálne mňa napadá, je tá, že čo je ten zámer firmy? Čo by malo byť to, čo by každé jedno oddelenie malo povedať, toto je môj zámer. No a v rámci teórie obmedzení doktor Goldratt vlastne vytvoril teóriu obmedzení, tak hovoril, že primárnym cieľom každej jednej spoločnosti by malo byť zlepšovanie toku. Prečo zlepšovanie toku? Lebo keď zlepšujem tok tovarov a služieb smerom zákazníkov, ja teraz sa nebavím len o tom, že rýchlejšie vyskladňujem, ale bavíme sa o tom, že niečo musím nakúpiť, musí to prejsť firmou, musí to prejsť predajom a potom to príde až zákazníkovi, čiže bavíme sa o celom procese, nielen o časti procesu. Tak keď niečo predám rýchlejšie, to znamená, že maximalizujem svoje tržby. Keď niečo predám rýchlejšie, to znamená, že bezpodmienečnou podmienkou je znižovanie celkových množstv zásob v systéme, nielen, že maximalizujem tržby, ale aj zlepšujem variabilné náklady a cash flow. A keď niečo vyprodukujem, dám rýchlejšiu pridanú hodnotu zákazníkovi, tak samozrejme, keď to urobím za kratší čas, tak to musí mať dopad aj na celkové náklady firmy, čo má zase pozitívny dopad na zisk a čo má zase pozitívny dopad na návratnosť investície. Treba si uvedomiť, že optimalizovať tok ešte neznamená optimalizovať kapacitu. Posnažím sa to uviesť na takom jednom príklade. Častokrát počúvam, že firma chce postaviť nový sklad, zväčšiť priestory z toho dôvodu, že jej cieľom je vlastne obslúžiť viac zákazníkov, je cieľom mať širší sortiment, je cieľom je proste mať väčšiu kapacitu lokálneho pohľadu. Keď sa na to ale pozrieme z druhej strany, tak väčšinou firmy držia príliš vysoké množstvo zásob v systéme, ktoré im hovorí o tom, že majú príliš veľa ležiakov, ktoré sa vôbec nepredávajú. To znamená, že keď firma otvorí nový sklad, zdvihne ešte väčšie množstvo zásob do celého systému, tak tým pádom môžeme hovoriť o tom, že zlepšila kapacitu, ale už vôbec nemôžeme hovoriť o tom, že zlepšila tok. Prečo? Lebo sa pravdepodobne zhoršujú alebo zvýšujú investície, zhoršuje sa cash flow, zvyšujú sa náklady, či už variabilné, alebo proste pevné. Druhým takým bodom je ďalší predpoklad toho, že keď každé jedno oddelenie, ktoré mám, alebo každý jeden proces funguje na 100%, tak celá firma funguje na 100%, je síce v nejakom ideálnom svete alebo v teórii možné, alebo v UKAS svete alebo v našom svete je to prakticky nemožné. A zhodou okolností, alebo paradoxom možno na tom je to, že keď zvyšujem kapacitu naozaj na 100% a príde nejaká zmena, nejaká tá volatilita a hlavne tá pozitívna zmena, ktorú každý chceme, tak potom firma nie je schopná na danú zmenu zareagovať a namiesto toho, aby benefitovala z danej zmeny, tak sa stane to, že sa dostáva do chaosu. Hej? A potom, keď tá krivka potom ide smerom dole, tak ešte sa dlhodobejšie spamätáva z toho chaosu, kým sa neuprace a nedostane do nejakej rovnováhy. Čiže tento predpoklad je naozaj nesprávny. Ďalším dôležitým bodom sú metriky, samozrejme. Z pohľadu toku by primárnym cieľom firiem mal byť cash flow a návratnosť investície a nie tržby. Prečo si to myslíme? Je to z toho dôvodu, lebo keď som orientovaný na tržby a nie som orientovaný na tok, tak vo väčšine prípadov, ako sme tu aj dneska už počuli, sa stáva, že rastom tržieb nám neúmerne rastú zásoby. A keď nám neúmerne rastú zásoby, to znamená, že to vplýva negatívne na cash flow a vplýva to negatívne na návratnosť investície.
Čiže není jedno, na čo dávame fokus. Čo je tá naša metrika, o čo sa snažíme. Potom sa stáva, že sa pozrete na výsledky firmy. Firma robí 30 miliónové tržby, zisk viete spočítať v stovkách tisíc a firmy častokrát potom prežijú cash flow len kvôli tomu, že používajú konto korent. Nevyhnuté predpoklady k zrýchľovaniu toku. Prvým takým veľmi dôležitým predpokladom je to, že zásoby musia byť čo najviac vybalancované s aktuálnym dopytom. To znamená, že nie podľa historických dát, ale s aktuálnym dopytom. To znamená, čo sa deje teraz. Nie, čo sa dialo v minulosti. Čo s tým je spojené, že vlastne koľkokrát sa nám stalo, že sme prišli do práce, alebo vlastne to súvisí aj s tým môjim druhým bodom, že sme prišli do práce a chceli sme niečo vyrobiť, chceli sme niečo nakúpiť, chceli sme dať nejakú pridanú hodnotu a na konci dňa sa nám stalo, že ten deň vyzeral úplne inak, než sme si naplánovali. Čiže snažiť sa o presnú synchronizáciu a plánovanie materiálov, zdrojov a zásob je vo väčšine prípadov strata času. Čo z toho vyplýva, že radšej ako venovať energiu tomu presnému plánovaniu, je radšej sa venovať toku. Mne je v podstate z pohľadu toku jedno, na ktorej časti som viac alebo menej efektívny, dôležité, ako je ten tok rýchly. Toto je podľa mňa, preto je ja žltým highlightnuté to, lebo proste je to podľa mňa jeden nevyhnutný predpoklad k zrýchľovaniu toku a ten nevyhnutný predpoklad zrýchľovaniu toku je to, že pokiaľ neznížite množstvo prebytočných zásob v systéme, či už je to materiál, nedokončená výroba alebo hotové výrobky, tovary, tak nie je možné hovoriť o zrýchľovaniu toku. To je proste nevyhnutný predpoklad k tomu. A každý jeden prístup, ktorý poznáme určite, čiže TOC, Lean alebo proste ostatné prístupy, hovoria o tom, že nebudem plytvať o tom, že niečo nevyrobím, alebo rýchlejšie, pomalšie, alebo koľko z toho vyhodím, alebo niečo s tým urobím, ale plytvanie znamená, že nedržím veľké množstvo zásob v celom systéme, lebo to je plytvanie. Ďalší dôležitý bod sú tzv. Decoupling points, strategické body oddelenia v rámci nejakého dodávateľského reťazca alebo v rámci nejakého proste výrobného procesu. Ale keď zostaneme pri tom dodávateľskom reťazci, tak vlastne tie decoupling points znamenajú, že ako keby ste z toho celého článku dodávateľského reťazca spravili také nezávislé subsystémy, ktoré vlastne nie sú úplne závislé na tom systéme, ktorý je predtým. Tým pádom vybalancovávajú tú disrupciu alebo tú vlastne nerovnosť alebo tú volatilitu medzi jednotlivými systémami. To znamená, či už je to nedostupnosťou, či už je to nadzásobami, či už je to meškaním tovarov a tak ďalej. Čiže to je nevyhnutný krok k tomu, aby ste zlepšovali tok zásob, je vytvoriť takéto decoupling points, alebo vo výrobe sa tomu hovorí decoupling inventory. Ďalšia vec je, že optimálne výrobné dávky alebo veľké nákupy tovaru by mali byť podporou na zrýchlenie toku a nie na zlepšovanie nákladov. Ja to teraz preskočím, lebo som si nevšimol čas a prejdem k tomu asi najdôležitejšiemu. A buffer management ako nástroj bol vytvorený práve preto, aby vedel dobre a efektívne nielen riadiť tok a zásoby z dát z trhu, ale aby vedel reagovať na zmeny, aby nás na zmeny vedel upozorňovať a takisto, aby proste vedel porovnávať aktuálny dopyt so spoľahlivosťou dodávateľa, takisto, aby vedel proste synchronizovať tok, alebo aby podával rýchlu spätnú väzbu nákupcovi, že čo sa v danej položke, v danej kategórii, v danej skupinách deje. Ja to teraz zrýchlím, toto je príklad od jedného nášho zákazníka, vlastne držal 7 regionálnych skladov, jeden centrálny sklad, jednu výrobu a sklad surového materiálu.
A našim cieľom bolo vlastne zosynchronizovať tok, tým, že zosynchronizujeme tok, našim cieľom bolo zníženie množstva celkových zásob, našim cieľom bolo uvoľnenie priestoru, zlepšenie cashflowu, lebo samozrejme zákazník sa tiež rozhodoval, že ide si teda postaviť väčší sklad, alebo sa vprace do toho, ktorý aktuálne má. No a sme nastavili buffer na regionálne sklady, aby sme vybalancovali proste hlavne prebytky na týchto miestach predaja, lebo zákazník používal tzv. Push systém, to znamená, že predikoval na základe čisto predpovedí spotreby a ten push systém hovorí o tom, že keď predikujem, tak potom natlačím zásoby na miesta predaja, čiže najväčšie množstvo zásob v push systéme sa vždy nachádza na konci reťazca. Následne sme umiestnili buffer na sklad surového materiálu, aby sme kontrolovali nielen výstup, ale aj vstup. Následne sme umiestnili buffer na centrálny sklad, to znamená, že aby sme kontrolovali aj zásobu na centrálnom sklade. No a keď sme začali vybalancovať túto zásobu, tak sme potom umiestnili ešte buffer na výrobu, teda do plánovania výroby konkrétne. Čo sme tým chceli docieliť? Sme chceli docieliť, že na regionálnych skladoch sme ťahali informácie z trhu, aby sme postupne tie informácie dostávali až k riadeniu alebo materiálu, alebo nákupu materiálu, aby výroba začala reagovať na to, čo sa na trhu deje a nie na základe forecastu. Čo z toho vyplýva, že do výroby sa nedostávali primárne tie položky, ktoré si plánovač alebo forecast navrhol, ale dostávali sa primárne tie položky, ktoré sa dostali do červenej zóny, teda do červeného buffera. Takže to bolo pre plánovača impuls k tomu, že toto je produkt, ktorý musím bezpodmienečne vyrobiť, ktorý by sa za normálnych okolností dostal možno, že na radu až niekedy neskôr. Buffer management, vlastne mnoho ľudí si potom môže povedať aj to, že dobre, ale ako vieme len na základe aktuálnej spotreby proste riadiť také akcie a riadiť také sezóny. No a keď to tak zhrniem dokopy, tak vlastne buffer management používa, alebo respektíve systém s tokem, ktorý využívam, používa kombináciu buffer managementu a forecastu. Čo z toho vyplýva, že vidíte, že počas nejakej doby v rámci doplňovania zásob funguje buffer management, to znamená, že buffer management sa dynamicky mení. Následne ide forecast, to znamená, že pokiaľ je vypočítaná akcia v tomto prípade väčšia ako aktuálny dopyt, tak vlastne zásoba narastie na základe forecastu. Tá červená prerušovaná čiara hovorí o tom, že skončila akcia. Následne opäť nastupuje na rad buffer management, čiže začíname riadiť nie na základe forecastu, ale na základe dopytu z trhu. Následne sa firma rozhodla, že opäť dá danú položku do akcie, ale ako vidíte, tak daná akcia nemala až taký výtlak, čiže nebol rozdiel medzi aktuálnym dopytom a tým forecastovacím. No a tam už potom rozdiel, či nastupuje buffer management alebo forecast. Čiže kombinácia buffer managementu a forecastu využívame napríklad na riadenie akcií alebo na riadenie sezón. Tým chcem povedať, že vo väčšine prípadov ťaháme dáta z trhu aktuálne, ale v istých prípadoch samozrejme musíme použiť forecast, lebo nevieme inak naplánovať takú akciu alebo takú sezónu. To isté sa deje napríklad v rámci sezóny, funguje buffer management, forecast je iba na tom jedinom bode, ktorý hovorí o tom, že toľko to som približne predal s nejakým nárastom minulý rok, nastavím úvodný buffer, následne počas celej sezóny opäť už riadime zásobu na základe dopytu z trhu, následne sa sezóna ukončí a opäť pokračuje buffer management. Chcel by som ešte ukázať jedno video od zákazníka, ktorého som ukazoval, keď sme u neho nasadzovali buffer management, čo o tom vlastne hovorí on. Ako to teraz vlastne funguje s tým dynamickým buffer managementom? Čo sa podľa vás zlepšilo? Čo vám to prinieslo? Môžete to tak zodpovedať, že ako to funguje s tým buffer managementom aktuálne a čo sa podľa vás zlepšilo a čo vám to prinieslo? Tak určitě se zefektivnila, zrychlila ta práce na straně těch regionálních skladů, kdy, už to teďka řeknu, tak do toho nemusí zasahovat, objednávka se generuje sama, generuje se na základě dat, který v tom stokemu jsou, to znamená, je taková čitelnější, nedochází tolika do objednávkám v takové míře, jaké docházelo v minulosti. Dá se pak lépe plánovat ta výroba tím, že ty data při tom generování té objednávky máme víceméně hotový, nedochází tam k tomu doobjednávání
víme v podstatě, když plánujeme pak tu výrobu směrem, nebo tu objednávku směrem do výroby, takže už je to víceméně ucelený, to znamená, je tam lepší to plánování výroby, je tam lepší plánování na jednotlivé výroby, na jednotlivý ty dny a samozřejmě propíše se to až do toho nákupu, který taky už tu objednávku, kterou v rámci toho Stokemu vygenerujeme, může brát jako nechci říct na 100%, ale 90 plus hotovou a i jemu se pak samozřejmě plánuje líp nákup těch surovin a vůbec celá ta logistika kolem toho. Chcel som ešte na záver, lebo som to trošku potiahol na úvod, chcel som ešte na záver ukázať nejakých pár čísiel. Firma narastla vlastne v tom období o 5%, obrat firmy je 32 miliónov eur. Čo je pre mňa ale aj oveľa dôležitejšie je to, že ten pomer medzi poklesom zásob o 13% a o nárastom tržieb je proste, že tie nožničky sa skôr začali otvárať, ako zásoba začala, alebo výška zásoby začala kopírovať rast tržieb, alebo dokonca ešte prekračovať rast tržieb. Zníženie množstvo výroby zo 600 tón na 400 tón počas sezóny, samozrejme dané synchronizáciou. 97,5% dostupnosť produktov, vypadávali len naozaj veľmi nepodstatné položky z pohľadu predaja, teda stratené predaje boli 1,7%, 99,20% dostupnosť surového materiálu. Surový materiál je samozrejme aj ten, čo je potrebný každý deň alebo raz za mesiac vždy veľmi potrebný. A návratnosť investície z jedného investovaného eura im zarobilo 52% viac, ako bolo predtým. To znamená, že na to, aby vygenerovali tie tržby, potrebovali zo svojich vačkov dať oveľa menej peňazí do systému. To znamená, že zainvestovať do zásob a podobne. Takže to bolo asi všetko, čo som chcel odprezentovať dneska. Ďakujem pekne.